Štátny teror graduje. Hamran s Lipšicom a Matovičom stratili všetky zábrany. Na opozíciu sa chystajú policajné razie a vlna teroru. Také máme informácie. Nevedia nás zastaviť politicky, tak sa nás pokúsia odstrániť. Hamran na svojej tlačovke otvorene zautočil na Roberta Fica a stranu Smer. To je neuveriteľné. On z pozície policajného prezidenta zastrašuje lídra opozície. Dokonca sa neštíti obhajovať tzv. čurilovcov znaky, ktorí chceli zapalovať auto vyšetrovateľke a kopať ju do... A teraz tu vraj dokonca lietajú zmanipulované prepisy od posluchov, čo je opäť zodpovednosť Hamranovej polície, nikoho iného. Mikulec má bordel v polícii, dochádza k manipulácii trestných konaní, všade totálny chaos. A namiesto toho, aby za tieto zlyhania odstúpil Mikulec a Hamran, policajný prezident sa postaví na tlačovku a hystericky politicky útočí na opozíciu. Oni otvorene priznávajú, že pôjdu po smere. A v kuloároch sa hovorí o tom, že nám začnú prepadávať byty, zastrašovať naše rodiny a atakovať stranické centrály. Len v najväčších totalitách a diktatúrach je polícia zneužívaná na lynčovanie a kriminalizáciu opozície. Ale Washington a Brusel je samozrejme ticho, lebo Hegerová vláda poslušne posiela zbrane na Ukrajinu. Nikto ani nemukne, lebo veľkí demokrati na západe sa potrebujú zbaviť slovenskej lavice, pretože nechceme vyzbrojovať Ukrajinu. Represia bude gradovať chcú zničiť opozíciu aj bežných ľudí. Sú vyplašení z toho, že väčšina Slovákov nechce vojnu proti Rusku a odmieta posielanie zbraní na Ukrajinu. A tak budú postupne zastrašovať aj bežných ľudí, zatýkať, kriminalizovať, prepúšťať z roboty, tak ako to bolo počas pandémie. Označia všetkých, čo majú iný názor za extrémistov a Putinových agentov a zničia život každému, kto si dovolí ceknúť čokoľvek, čo sa vláde nepáči. A Hamran tam bude vyskakovať ako pukanec na panvici a vrieskať, aký je Robert Fico zlý. Lebo to je úloha akože apolitického a nezávislého policajného prezidenta. Celé zle. Stratili všetky zábrany. Nie je cesta späť a oni vedia, že ich čas sa kráti. Musíme byť pripravení na všetko. Teror voči opozícii sa bude stupňovať. Budeme sa brániť, nevzdáme sa.